Kde to som? Idem to tu prezrieť. Aha, nejaké dvere. Zákryš, sú zamknuté. A čo je tu? Ďalšie dvere a slepá ulica. To je na nič, idem naspäť. Toto im pripomína turnikety pri vlekoch. Ale čo to? Zavrelo ma to tu, nemôžem ísť naspäť. Toto vyzerá ako... No jasné, to sú tie dvere, čo som predtým otvoril. Super, spravil som si chodbu, keby som sa náhodou vracal. A tu je... Strážnik, dúfam, že ma nevidel. Strážnik, kľúč. Ups, zdal sa mi to, alebo tam stál strážnik a všimol si ma. Musím zdrhať! Stiasol som ho. Priateľská nožka. Aha, pohár vína. Môžem ho použiť na strážnika. Ďalšie dvere, našťastie je otvorené. Niekedy rozmýšľam, či ma neuväzní v Vermexe. Nie, zase ten blbý strážnik. Počkám tu na ňoho. Hej! Kľud, nedáš si vína? No, ale ja v práci nemôžem. No tak, trocha vína ti nezaškodí. No dobre teda. Tak čo, chutí? No konečne, to trvalo. 1-0 pre mňa. Na to som zabudol. Zavrel som ho. Hákom namiesto ruky prebúrala steny. Chytil sa. To muselo bolieť. Chudák. Ešte, že som sa tomu vyhol. Toto kotko si vezmem. Môžem ho použiť na tú mačku. Pozriem si ešte, čo je tu. Jasné, toto sú tie dvere, čo mi z druhej strany šli otvoriť. Ber si to. Cíti vôňu víťazstva.